Vítaj na mojom kanáli Odhalené UAP/UFO prípady. Vianoce roku 1980 sa pre amerických príslušníkov letectva USAF, slúžiacich na britských základniach RAF Woodbridge a RAF Bentwaters, zmenili na nečakanú nočnú moru. Oblasť Suffolku, kedysi známa len pokojnou prírodou, sa navždy zapísala do dejín ufológie ako miesto, kde sa odohral jeden z najkomplexnejšie doložených a zároveň najzáhadnejších stretov vojenského personálu s týmto neznámym javom. Incident v tzv. Rendleshanskom lese, prezývaný aj britský Roosevelt, bol riadne zdokumentovaný pomocou svedectiev vysoko postavených dôstojníkov, fyzických dôkazov a, čo je kľúčové, aj oficiálnymi vládnymi dokumentami a zvukovými nahrávkami priamych účastníkov tejto udalosti. Poďme sa spolu pozrieť, čo sa tam v roku 1980 udialo. Ale ešte predtým ťa chcem poprosiť o podporu tohto kanála tým, že mu dáš hneď teraz odber a ak sa ti toto video páčilo, dáš mu aj palec hore. Tento pozoruhodný príbeh sa začal odvíjať v dvoch samostatných vlnách, pričom svedkom bola striedajúca sa služba bezpečnostných zložiek USAF. V noci z 26. na 27. decembra roku 1980, a to krátko po polnoci, spozorovali príslušníci nočnej hliadky vrátane seržanta Jima Pennistona podivné svetlá klesajúce hlboko do miestneho lesa, ktoré si spočiatku pomýlili s pádom lietadla. Penniston a ďalší dvaja vojaci boli vyslaní prípad prešetriť a zistiť, čo sa tam stalo. Po vstupe do lesa sa ocitli pri malom trojuholníkovom objekte s priemerom asi 3 metre. Objekt neskôr opísali ako tmavý a kovový, spočívajúci na 3 podperách s blikajúcimi svetlami na hornej a dolnej časti. Seržant Penniston tvrdil, že sa objektu aj dotkol a neskôr opisoval, že na povrchu videl podivné symboly, ktoré vyzerali ako hieroglyfy. Celá oblasť bola tichá, objekt nevydával žiaden zvuk a v okolí bola citeľná statická elektrina. Po niekoľkých minútach pozorovania sa objekt zrazu bez akéhokoľvek zvuku vzniesol na oblohu a rýchlo odletel. Vojaci našli na zemi 3 malé otlačky a tiež polámané konáre v oblasti pristátia. Ani ďalšia noc, a to 28. decembra, nebola pokojná. Velenie základne považovalo celú udalosť za vážny bezpečnostný incident a nemohlo ho proste ignorovať. Do čela vyšetrovania sa preto postavil podplukovník Charles Halt, zástupca veliteľa základne. Halt sa s tímom vojakov vydal na miesto s prednostným magnetofónom, na ktorý zaznamenal celý priebeh operácie a svoje bezprostredné reakcie, a ide o zásadný a nepopierateľný dôkaz celého incidentu. Tým najskôr našiel a preskúmal otlačky z predošlej noci. Pomocou prístrojov tu namerali zvýšené hodnoty radiácie, ktoré potvrdili, že sa tu udialo niečo nezvyčajné. Následne spozorovali pulzujúce červené svetlo prechádzajúce lesom a potom 3 jasne biele objekty nad neďalekým poľom. Podplukovník zapol magnetofón a všetko, čo videl, si priamo nahrával. Smeruje to k nám a letí to naozaj rýchlo, neuveriteľné, povedal do mikrofónu. Objekty, ktoré sa zmenili na elipsovité tvary, vykonávali neuveriteľne rýchle a nerealistické manévre. Jeden z objektov dokonca vystrelil lúče priamo na sklad munície v priestoroch základne, kým sa rýchlo vzdialil do diaľky. Potom objekty opustili priestor základne. Po incidente Halt spísal oficiálne memorandum pre Ministerstvo obrany Spojeného kráľovstva, v ktorom podrobne popísal všetky udalosti a potvrdil, že videl neidentifikovaný vzdušný jav. Britské ministerstvo obrany začalo prípad vyšetrovať, no veľmi rýchlo ho uzavrelo s vysvetlením, že nepredstavuje žiadne riziko pre národnú bezpečnosť. Padol aj jeho výsledok, kde sa dospelo k záveru, že svetlá, ktoré videli vojaci, neboli ničím iným ako maják z neďalekého Orford Ness.
Toto vysvetlenie a záver vyšetrovania bolo samozrejme rázne odmietnuté samotnými svedkami, vojakmi. Podplukovník Halt dôrazne vyhlásil, že ako skúsený pilot a veliteľ dokáže rozlíšiť maják od blízko letiaceho, manévrujúceho a ľuče vystreľujúceho objektu. Charles Halt aj po odchode do dôchodku neustále trvá na tom, že incident bol neznámeho a možno mimozemského pôvodu a že americká a britská vláda systematicky kryla túto skutočnosť. A čo vlastne podplukovník Halt nahral na svoj magnetofón? Tu sú prepisy tejto nahrávky. Vidíme miesto pristátia, sú tu 3 jasné stopy, asi 4 cm hlboké a aj polámané konáre. Okolo miesta boli odmerané hodnoty 0,1 mRNG. Je tu aj vyššia radiácia hneď uprostred. Je tu naozaj niečo. Neskôr pridal: smerujeme späť. Poďme sa pozrieť, čo je to za červené svetlo. Vyzerá ako pulzujúce červené svetlo. Je to blízko Zeme, možno v lese. Je to naozaj zvláštne. Je to ako by nebolo z tohto sveta. Je to trojuholník, bliká, je to pri nás. Tieto objekty vykonávajú neuveriteľné rýchle pohyby. Stúpajú veľmi vysoko a rýchlo. Niečo tak rýchle som ešte nikdy nevidel. Vidíme teraz 3 svetlá. 3 v tvare, no vyzerajú ako oválne. A jeden objekt sa rozdelil na 5 bielých častí. Jeden z týchto objektov akoby vystreluje lúče smerom dole na zem. Vidíme, ako lúč osvetľuje hangáre. Smeruje priamo na sklad munície. To je neuveriteľné. Teraz sú pri okraji lesa, rýchlo stúpajú, miznú z dohľadu. Idú smerom na východ. Je to preč. Incident v Rendleshanskom lese je prípadom, kde sa oficiálne vyšetrovania rozchádzajú so svedectvami dôveryhodného vojenského personálu. S Haltovou magnetofónovou páskou a úradným memorandom ako dôkazmi nemôže byť príbeh jednoducho zamietnutý ako masová halucinácia alebo meteorologický balón. Tento britský Roosevelt nám tak predkladá jasnú voľbu. Buď vysoko postavení dôstojníci klamali o udalostiach, ktoré sa tam zaznamenali, alebo boli skutočne svedkami neznámeho javu, ktorý bol následne utajený v záujme národnej bezpečnosti. Rendleshamský les zostáva dodnes tichým svedkom niečoho, čo na Vianoce roku 1980 naozaj pristálo na Zemi. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni na odber, palec hore a uvidíme sa pri ďalšom odhalenom príbehu UAP UFO prípadov.